70. roky 20. storočia boli v Európe obdobím dynamických zmien politika sa zotavovala z nestability spôsobenej krízami vo vzťahoch v závere 60. rokov. Popri tom rezonovalo aj napätie okolo prebiehajúcej vojny vo Vietname a tiež energetickej krízy, ktorá vznikla v dôsledku Jomkypurskej vojny na Blízkom východe. Čiže kríza sem, vojna tam, kríza tam a vojna sem. To neznie bohvie ako. Na druhú stranu, ak sa na to pozrieme dnešnou optikou, aj súčasná Európa bojuje s podobnými problémami. A rovnako ako dnes, aj v 70. Koch čelilo európske spoločenstvo mnohým výzvam. Poďme sa spolu pozrieť na to, ako sa s nimi dokázalo popasovať. Ako ukázal vývoj v predchádzajúcich dekádach európska spolupráca medzi západoeurópskymi krajinami sa stala úspešným projektom. A to prirodzene prilákalo ďalších maškrtníkov, ktorí si tiež chceli odhryznúť z koláča. Významným milníkom bolo prvé rozšírenie európskeho spoločenstva zo šiestich pôvodných členov na 9. V roku 1973 sa totiž pripojila Veľká Británia, Írsko a Dánsko. Ešte pred referendami v jednotlivých štátoch hlasovali o rozšírení aj Francúzi. A áno, sú to tí istí Francúzi, ktorí v predošlej dekáde na európskom piesočku ostatným kradli lopatky. Ale tak to bolo one-time, next-time sa v spomínanom hlasovaní až 68% z nich vyjadrilo jasne za. Najviac sa však o vstup uchádzala Veľká Británia, a to najmä z ekonomických dôvodov. Vnútropoliticky sa u nich rozbehla aj veľká kampaň v prospech vstupu a britská dolná snemovňa napokon tento krok schválila. Stále však existovali určité obavy spriatia spoločnej polnohospodárskej politiky a najmä z vysokej čiastky, ktorou mali Briti prispievať do rozpočtu európskeho spoločenstva. Lebo viete, ako to je. Jedna vec je nastúpiť na klotoč, a druhá zaplatiť žetovník. Z hľadiska HDP mali tretie najhoršie postavenie a preto sa neskôr zaviedol korekčný mechanizmus. Jeho výsledkom bol aj vznik Európskeho fondu pre regionálny rozvoj, z ktorého Briti poberali druhé najvyššie príjmy. Ale k tomuto fondu sa ešte dostaneme. Výška príspevku stále nebola z ich pohľadu úspokojivo doriešená a preto bol britský problém, témou aj nasledujúce roky. Prišlo to až do stavu, že sa u nich v roku 1975 konalo referendum o tom, či by náhodou nemali z európskeho kolotoča vyskočiť. Briti si však povedali, že drobná žaludočná nevlnosť medzi tými hore je lepšia ako následky pádu k tým dole. A výsledkom bola 67% na podpora pre zotrvanie. Ďalšou krajinou, ktorá vstúpila, bolo Írsko. Problematickou oblasťou pre nich bol sektor rýbarstva a poľnohospodárstva. Na prechodné obdobie sa im však podarilo vyrokovať výlučnú hranicu pre rýbolov. Znamená to, že mali výlučnú ekonomickú zónu, ktorá je zakotvená v medzinárodnom práve. Jednoducho vysvetlené je to oblasť mora, ktorá sa rozprestiera 200 námorných míľ, čiže 370 kilometrov od brehu pobrežného štátu. Pobrežný štát má v tejto zóne výlučné práva na prieskum, využívanie a hospodárenie s prírodnými zdrojmi, ako sú ryby, ropa a plyn, ako aj na výrobu energie z vetra a vody. Íry svoj záujem o vstup manifestovali 83 podporou v referende. Tomu sa povie parádny úlovok. Také Dánsko bolo zase z počiatku trochu skeptické. Ako najväčší vývozca potravín bola krajina veľmi citlivá na tvorbu spoločného trhu. Dáni však boli najväčší kamoši s Britmi a so západným Nemeckom. A keďže nechceli medzi tieto vzťahy klásť zbytočné Lego kocky, začali tiež uvažovať o ukotvení v európskych štruktúrach. Dánsky parlament vstup schválil po referende, v ktorom sa 63% Dánov vyjadrilo za. Veľmi špecifická situácia bola s Grónskom, ktoré do spoločenstva vstúpilo po boku Dánov, pretože že skrátka muselo. V tej dobe totiž patrilo k ich správovanému územiu. No keď v 80. rokoch získali autonómiu a oddelili sa od danskej stavebnice, rozhodli sa povedať nazdar a vystúpili. Okrem Veľkej Británie, Írska a Dánska malo pôvodne vstúpiť aj Norsko. Avšak ani uspokojivé výsledky prípravných rozhovorov o ich vstupe nepresvedčili tamojšiu spoločnosť. Najmä obyvateľov severných oblastí, ktorí sa obávali ohrozenia rybárskeho a poľnohospodárskeho sektoru. Nóri vstup odmietli v referende, ktoré sa uskutočnilo v roku 1972 s výsledkom 54% proti a k veľkým európskym rybám sa nepridali. Prvé rozšírenie bolo zásadnou udalosťou. Spoločenstvo bolo totiž prvýkrát konfrontované so skutočnosťou, že jeho špecifické negociačné mechanizmy Príma tretia strana. Tá vstupovala do rozhovorov bez skúseností, ktorými už disponovali zakladajúci členovia. Otvorenie tejto uzatvorenej štruktúry malo za následok aj určité zmeny v princípoch vyjednávania. Zároveň to bola prvá skúsenosť do budúcnosti s tým, že každá z nových krajín zo sebou prinesie aj špecifické ekonomické záujmy a politické zvyklosti. Ako keď si domov nastiehate mačku z útulku, akože aj sa s vami pomojka. Aj si musíte dávať bacha, aby vám pritom nevyškrebala oči. A to prirodzene vyžadovalo od spoločenstva oveľa väčšiu flexibilitu a schopnosť riešiť vnútorné rozdiely. K rozšíreniu prišlo v čase, kedy svet zasiahla prvá veľká ropná kríza, ktorá výrazne ovplyvnila globálnu ekonomiku a mala značný dopad aj na členské štáty Európskeho spoločenstva. Energetickú krízu spustilo ropné embargo, ktoré zaviedla Organizácia krajín vyvažajúcich ropu. Bola to reakcia na podporu Izraela zo strany Spojených štátov amerických a niektorých európskych krajín počas Jonkypurskej vojny. Téma energetiky bola od počiatku v európskom spoločenstve vnímaná veľmi citlivo. Energetická sebestačnosť bola kľúčová pre rozvoj spoločného trhu a podobne to bolo aj s dovozom a produkciou ropy. Táto oblasť dlho zostávala pod výhradnou kontrolou členských štátov. Spotreba ropy sa však od 50. rokov rapidne zvyšovala aj kvôli lacným dodávkam z Blízkeho východu. No a potom torta trafila presne ventilátor. Došlo k spomínanému ropnému embargu a ceny tejto komodity narastli štvornásobne. To samozrejme zasiahlo ekonomiky všetkých západných krajín a tankovalo ich to viac, než by sa mohlo zdať. Priemyselná výroba závislá od ropy čelila recesii kvôli vyšším nákladom ako prvá. To malo za následok poklesu výroby a exportu, to malo za následok spomalenie ekonomickej aktivity a to malo za následok zníženie kupnej sily spotrebiteľov, zvyšovanie nezamestnanosti či sociálneho napätia. Toto bol kolotoč, na ktorom skrátka nechce jazdiť. Na druhú stranu, hospodárska nestabilita posilnila potrebu hlbšej ekonomickej koordinácie a solidárnosti medzi členskými štátmi. Kríza zároveň výrazne posilnila uvedomenie si zraniteľnosti európskeho spoločenstva voči vonkajším faktorom. Skratka, ako vždy platilo, že všetko zlé je na niečo dobré. Za seba dodám, že okrem kôru. Členské štáty preto začali formulovať stratégie na znižovanie tejto závislosti a rozvíjali alternatívne zdroje energie, akými bola napríklad jadrová energia a obnoviteľné zdroje. Bol to zásadný test, ktorý posilnil európsku politickú solidaritu. Krajiny začali prichádzať na to, že jednotné a koordinované kroky môžu byť v krízových situáciách oveľa účinnejšie než vzájomné prekáračky. To v konečnom dôsledku stále veľmi rezonuje aj v súčasnosti. Kríza však ešte viac prehlbila rozdiely medzi regiónmi. Dohodnúť sa na ešte efektívnejšom prerozdelení bohatstva bolo čoraz dôležitejšie. No a historická skúsenosť po druhej svetovej vojne predsa učila, že ekonomiku dokázali najlepšie naštartovať veľké projekty v infraštruktúre. A presne to sa stalo cieľom Európskeho fondu regionálneho rozvoja, ktorý vznikol v roku 1975 ako jeden z hlavných pilierov európskeho rozvoja a symbolov solidarity. Jeho cieľom je aj dodnes prispievať k znižovaniu rozdielov medzi európskymi regiónmi a zvyšovať životnú úroveň v najviac znevýhodnených regiónoch. Cesty, tialnice, mosty, školy, nemocnice, podpora malých a stredných podnikov. Pre prípad, že by sa chcel niekto v nejakej súčasnej európskej vláde nebude inšpirovať, toto sú veci, ktoré aj dnes vedia naštartovať ekonomiku. Realizácia dlhodobých investícií dávala z znevýhodneným regiónom perspektívu. No a zároveň sa tak podporovali národné a v konečnom dôsledku aj európske ekonomiky. Európa vďaka Fondu regionálneho rozvoja spolufinancovala aj územné celky, čo vytváralo tisícky nových pracovných príležitostí. Pre vývoj spoločenstva mal mimoriadný význam rok 1979, kedy sa podarilo uskutočniť prvé voľby do Európskeho parlamentu. Hoci k voľbám vyzývali už aj zakladajúce zmluvy, toto rozhodnutie bolo z časti reakciou na kritiku, že európske inštitúcie stále tak trochu držia demokraciu zamknutú v pivnici. A teda, že by bolo na čase odomknúť sa občanom a dať im väčší hlas pri procesoch integrácie. No a tým pomyselným kľúčom boli práve voľby, vďaka ktorým prišlo k nahradeniu dovtedajších delegátov národných parlamentov členských štátov. Vymenili ich poslanci, ktorí sa už zodpovedali svojim európskym voličom. Tento krok neuveriteľne posilnil legitimitu Európskeho parlamentu, pretože občania členských štátov mohli priamo ovplyvňovať tvorbu politik na európskej úrovni. Prvé voľby sa uskutočnili 7. až 10. júna a dopadli najlepšie pre sociálnych a kresťanských demokratov. A keď skočíme o 45 rokov vpred, zistíme, že v rovnakom termíne sa konajú voľby aj v roku 2024. A ich súčasťou sme už aj my na Slovensku. Takže si nenechajte ujsť možnosť vyjadriť svoj názor. Možnosť zvoliť si zástupcov, ktorí budú reprezentovať záujmy a témy dôležité pre celú krajinu. Alebo len pre vás osobne. A áno, pokojne to môže byť aj téma vplyvu cigaretového dymu na zdravie rastlín. V tom je predsa tá krása demokracie. Na konci dekády v tom istom roku došlo ešte k jednej významnej veci. Vznikol Európsky menový systém. Totiž ešte v roku 1971 sa Spojené štáty rozhodli zrušiť pevný vzťah medzi dolárom a oficiálnou cenou zlata, známu ako zlatý štandard, čo zabezpečovalo svetovú menovú stabilitu po druhej svetovej vojne. A tým skončil systém pevných výmenných kurzov. Európske spoločenstvo sa rozhodlo zabrániť ich kolísaniu medzi jednotlivými európskymi menami. Ako? No. Predsa prostredníctvom spoločnej intervencie na devízových trhoch a vytvorením vlastnej menovej únie. Európsky menový systém začal fungovať v marci 1979. Primárnym cieľom bolo stabilizovať vzájomné výmenné kurzy európskych mien a udržiavať ich v určitom rozmedzi. Skratka aby to v Európe nevyzeralo ako pred Tuzexom. Európske spoločenstvo tým nabralo úplne novú dimenziu a malo to veľmi pozitívny dopad na jeho fungovanie. Vytvorení menovej stability totiž došlo k podpore rastu a investovania. Úkážková win-win situácia. Vznik európskeho menového systému sa navyše stal aj základným kameňom pre budúce zavedenie spoločnej meny. V tejto dekáde sa investície a integrácia preniesli aj do spoločných technologických a vedeckých projektov. Tie mali primárne podporiť konkurencieschopnosť Európy na globálnej úrovni. Zlučením dvoch európskych organizácií pre vesmírny výskum a vývoj nosných rakiet vznikla v roku 1975 Európska vesmírna agentúra, skrátenie ESA. A veľmi rýchlo sa podarilo schváliť a rovno aj spustiť veľké vedecké misie či ambiciozný vesmírny program. Vznikol tiež program Airbus, AKA konzorcium francúzských a nemeckých leteckých spoločností, ktoré sa snažili zaplniť medzeru na trhu pre vysokokapacitné dopravné lietadla. Rozvoj spoločného európskeho letectva a vedeckých programov jasne ilustroval snahy Európy zjednotiť svoje technologické zdroje a vedecké kapacity. 70. roky nám opäť ukázali, že aj výzvy v podobe energetickej krízy či zmien v zložení spoločenstva môžu viesť k ešte hĺbšej integrácii a spolupráci. Pamätajme si prosím, že proces európskej spolupráce nikdy nebol lineárny ani bezproblémový. Taký nie je žiadny vzťah. Bol to postupný vývoj, kde každá kríza každá nová výzva a nové rozšírenie priniesli príležitosti pre posilnenie väzieb medzi štátmi a ich občanmi. Bol a stále to je projekt, ktorý sa neustále rozvíja a to aj v reakcii na meniace sa globálne podmienky. Ak vás táto téma zaujíma, skočte si pozrieť aj predchádzajúce diely z tejto série. No a na záver nezabudnite, ak sa vám toto video páčilo, tak pomôžte tomuto kanálu rásť. A vidíme sa na budúce.